V dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako si vieme z obyčajnej fotografie spraviť takúto kolorovanú ilustráciu. Toto je pôvodná fotografia, toto je upravená. Takže zatvoríme, otvoríme si fotku, file, open, foto. V prvom rade si vrstvu namnožíme, chytím, hodím do novej vrstvy a teraz na tú vrstvu aplikujeme filter grain. Takže filter, texture, grain. To si môžeme skovať. Tak, vidíme, ako sa nám filter grain prejavil na fotografii, takže si to nastavíme. Takže intenzitu dáme na voľakých 90 a kontrast na nejakých 70 a grain typ nastavíme na speakly. Takže toto je požadovaný výsledok, dáme OK. Teraz ešte fotku trošku upravíme, klikneme na Image, Adjustment a Shadow Highlights. Shadow Amount nastavíme na 0 a Highlights, vidíme, že nám to pridáva farby tam, kde boli svetlejšie miesta, takže na nejakých 25%. Keď zhasneme túto vrstvu, vidíme, aký bol rozdiel predtým potom. A ešte spravíme takú vec, že tie farby trošku zvýrazníme viac, takže túto vrstvu hodím do ďalšej vrstvy, do novej. Dám na to filter blur, Gaussian blur, radius na nejakých 7 pixelov, OK. A prekrytie vrstvy nastavíme na soft light. Teraz keď zhasnem, vidím, že mi to tak rozžiarilo tie farby. Fotografia je prakticky hotová.